si to refreshnite, mladí kolegovci moji. Je to live stream, ide? Teraz neviem. No už to ide. Tá, minimálne live stream ide. Kurva, funguj. Hralo 2000 a nejde ešte k tomu zadarmo. Ha! Už sa toho nebudem chytať, ty vole. A to spustím proste, už na fakt na to terénu to mačkať. Ja mám nejaké divné rozlišenie, počuj. No uvidím, jak to uvidíte. Aké má to na sere, tak to je radšej raz prehodím to rozlišenie. Ale v takomto pomere strán by som to nechcel, aby ste to videli. Bude to musieť zmeniť ešte. Musíme sa s tým vyhrať jednoducho. Mám to nastavené, tak nechám, však to je jedno, myslím. Není to pohoda, pokiaľ to nejde, jak si to ja predstavujem. No dobre, tak už by to mohlo byť v pohode, ne? No, posralo mi to loadlo. Ubi toto. Si robia kozy. Ne, toto je zase zle. Kde som to saveoval? Skúsme tento. Áno, to bude hen, toto bude táto. To není možné toto. Toto som chcel, áno. Á, zožrali ho krysy. No už to ide. Takže. Takže by sme sa niekam dopracovali. Chce byť kozy, ne? Jak môžete vidieť, hra je nádherne spravená. Čo urobíme? Ja to vidím normálne, počuj, Studio Dirt. To musí byť u teba problém tento raz. Ale kurva. No? No? Ide to úplne normálne, kamaráde. Dobre, tak jak sa s tými vyhrajeme? Máme sem blink.
Tam je druhý. Ale to se mi nepodarilo. Takže nějak to vymyslíme. Takže v této hře se dá jít na veľa možností, jak můžete vidět. Můžete bojovat štýlom stealth. Můžete být akční, jak já například. Ach bože. Ale velice dobrý boj. You just put enemy of balance and oppressed. Ano. Tak to je kolega jediný, no, lebo je to úplně normálně. Já to vidím, jak to jde. Já tam zapnu ten notebooku ještě do sebe. Já vidím teda, jak, jak se ta hra hýbe. A to je ještě, vlastně streamujem, čiže si dobře, že nám docházejí šipky, náboje. Kam se máme dostat? Wall of light. Stěna světla. No, hovorím, refreshí si to. Má okrem něho někdo jiný lagy? Já to vidím plynulo. Ten je to určitě v pohodě, nic neuploadujem, všechno jde OK. Takže myslím, že jako je tam raz na čas nějaké seknutí, to já berem, ale si zoberte, že já to streamujem do vysokom rozlišení a streamujeme to proto, abyste něco teda viděli, nebo jak ta hra vypadá. Teraz nevím, či jsou so mnou, ale jedno vím, že by som sa mohol. The fuck? Chtěli jste to? To jaký? I owe you, brother. Ha, awesome. About the mask. I wouldn't want my face seen either, pulling a stunt like that. You know what? I'll return the favor. Come by Griff's shop. That's my business. Griff's shop. Well, it was at one time, but now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. Maybe someday the plague will blow over and everything will go back to normal. But until then, scavenging for me. Okay, tak ty si zbieratel kvázi. Ah, hlava. Vítaj. To oni nic nenosí u seba, ty dva? Ukažte. To nič není, ty vole. Peniaze. Peniaze, alebo jaké jedlo. To čo je? Peňažky.
Musíte uznat, že ta hra je fakt zaujímavá. Máte tam veľa možností, prostě úplně brutálně. Bone change for a small amount of benefits. Nějaké odvady to. Čo je ječko. To je knižka. Nevím, čo jsem zobral, nějakou mapu. Myslíte, že máme aj mapu nějakou? Je. Bone Charms, Black Coat. Aha, to jsou tyto nějaké. Mám tri tieto, 200 zlatých, nauty, objektívy. Optional, use Bolt of Street, LA2. Aha, mám to v možnostiach. Takže zachránil jsem člověka, tu čo bol schovaný, tak tu to. Ty vole, to je kapecko. Myslím, že to je lepší, keď to zavřeme. No dobré, takže. Report any sickness. No, to nemůžeš vědět to. Podle mě to jde normálně, počujte kolegovci, já si to refreshňu, ale mě to, já to vidím normálně. No jde to normálně, teda aspoň já to tak vidím. Co mi teda, na to zažerím krysu. Musíte to vidět dobré. Já se rád prechádzam. Odpadky, garbage, garbage. Nebo na 20 metrů. Tak čo? Čo s ním spravíme? Čo poviete? Aha, čo som zle spravil? Čo bolo s tou Granny? No, asi som nemal ničo spraviť, čo som spravil. Ale to už je teraz jedno. Alebo že by som toto spravil? No, však môžem urobiť toto. Ej, tak som tam veľa vecí dodrbal, čo som chcel ináč spraviť. Takže to urobíme takto od začiatku. Aj tak ich nestratím vlastne. Píšte do toho chatu, lebo ja to nič nevidím v tom čate ľudia. Alebo že si mi to nelako? Není možné. Nie, to je dobré. City Watch is gang territory. There are the real odd birds living on the fringes like that. I don't know which is worse. Just die or get out. I don't know which is worse. Just take your pick. Super.
Jak je jednoduché zabít nepřítele. I think that last one was moving. What? Yeah, the little one. Not possible. I inspected them myself. Keep working. Well, he ain't moving no more. Má to bude kričať. Nevím proč, ale zabijem. To vím určitě. Good. Keep them coming. Please. I'm a bit shaken right now. I saw some terrible things today. Ok, ty si viděla škaredé věci, já to chápem. Ale pozrite na toto, o plíjaga. How to pass me by. All the others, down with the sickness. Men like you, walking the streets with weapons, we don't need that. Taký drzý hajslík. Peňáze se vždycky hodíme. Ty já to zmrzá zabijem snad. Ještě vás zradí. Ahoj. Pekná, ne? Pekná hra. Dobrý, Dark Vision. Kde je to? Tento typek tu... No sa natapáme. To je super, že je taký otvorený svet. Battle Street Boys, you cannot kill the red flag you. Ne, to je od obchodu keygame.cz darované. Takže choďte sa tam pozrieť, fakt sa to oplatí z toho hľadiska cenového, on to má super fakt ceny na té hry, na počítač a na Xbox. Ne, to je originál môj kolega, ja nemám, no mám, ale určite nebudem streamovať Vares nové hry. Musím ísť príkladom. Toto sú také kurvičky. A je po nich po hajzlu. Je to druhého hodíme, nesmíme tu mať žiadnych svedkov. Aj, počujem ťa. Dobre, dobre. Tak, odpadky sme vyhodili. I owe you, brother. I won't ask about the mask. I wouldn't want my face seen either. Vieš čo, okolo 1000 korún českých môže stať, 1000, tak, no 1000 korún zhruba. Well, it was at one time, but now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. No tak predstav si, že je to taký steampunkový svet, kombinácia Bioshocku a Assassin's Creed. Ty si vlastne strážca bývalej tej královny, ktorú zabili a hodili to na teba a ty sa snažíš očistiť. Takže tak stručne by som povedal vlastne, že ty sa snažíš očistiť svoje meno a vlastne všetci ťa hľadajú a myslia si, že zabil si ju ty, a pritom to není pravda. No, tak myslím, že to bolo také skrátke povedané, že o čo tam, čo to je, koľko svoje vás bež sem, nejaká blbosť. Dobre, toto sme si dobrali, to už som čítal.
Nějaký bod, čemu pozorme, kde to máme to srdíčko. Ľudná je odo mňa 62 metrov, toto je nejaký bunčár, pay of light, runa, OK. To by som nechcel. Dobre. Ďalší bunčan 97 metrov, tento je 105 a tá druhá je 58, čiže neprosvítame sa na túto rúnu. Jako ty si taký magic, magič, nejak, tak by som to povedal, používaš aj magiu, ale aj vlastne normálne smrtiace zbranie. No to srdce ti ukazuje vlastne, jak vidíš toto. Kde sú rúny a pomocou rún si upgradeuješ schopnosti, čo máš. Ne, to nejí tvoje srdce, neboj. Jo, zavalené. A ináč je to nakaza pod kanou. A namiesto benzínu sa použijí ryby obrany. Nejaké granny. Ježišmaria. To je klasický škaredý ksicht. Have you seen my little birdies? Ah, oh, the dear things must be starving without their granny. Dobre, nepoviem na to. No čo chceš? Deal with granny gentleman's colors. Alebo toto. Niekto kope na dvere. Slick dart. Peňažky. Mana. Mary War Medal, 50 zlatých. Pustíme ich dentra. Počkaj, kúk to musí. We're wasting our time. How much could she have? She digs in trash for a living. Let's get a drink. I'm dry as an overseer's prick. She's been digging for 80 years. Must have found something. Ty vole. Are you mad, bro? On ma zapálil, ty vole. On ma zabil, ty vole, on ma fakt zabil. Je to možné? Co si robíš kozy, ne? Ne. Ne! Ne! Není možné. Toto já nepochopím. Dobré. Jak to vyřešíme? Dobré. Takže, teraz jsem to robil jinak. Není to úplně na začátku, ale... No, mě to nasanovalo. Garbage, all of it. Pozor sa, či som toho tu. Dobre, týchto to zatiaľ necháme. Tu požerme, jak minule. Toto nebudeme mačkať. Jako kvázi, od nich sme neprišli, no... Akorát, má to staré, že to není také precítené, proste to prechádzanie. Asi po každom... Po každej časti si budem robiť safe, lebo to je úplne trapné, ty vole, že ti to nesieguje samo. Áno, som tvoj manžel, ktorý má rotačný gulomet na chrbte. Ježišmaria. Áno, to je tá runa. Čo som vám spomínal. Be careful, Corvo. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name, or even the name of her family. Toto je ten typek, čo ti dal moc magickú. Her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting.
Then, she made a different choice. You're on your way to face the High Overseer, the leader of a great cult dedicated to loathing you. Mečík. What will you do, I wonder? Nevím, zabijem všetkých. Jaké straně, ne? Jak vystřelím hajzlou, to nás... Než ten meček je super. Ukněme se cestu. Ještě za to pozbírám, náhodou by to neukradli. Tato hra se jinak dá prejsť na 30 milionů způsobů. Nemusíte absolutně nikoho zabíjet, jinak. Absolutně, můžete jich uspat například, ale já jich radšej zabijem. Proč ne? Je to hra iba. Hear that, Granny? Whatever you got, Slackjaw gets a cut. Nothing personal. Just Bottle Street rules. Kolik jich to bude bavit ještě? Počkej, oni jsou vonku. Už vím, jak to spravím. Já si jich pěkně obídem, těch hajzlov. Já budem jak asasíno. Ještě jeden tu byl. Dobré, ne? Jaká pomsta, ani nevěděli, co se stalo. Jedného jsem nabodol, druhého jsem zapálil. Nějaké potvory šelijaké. A kde si to užívám, tu hru? Kde je ta stará? Daj mi hlavu za to, že jsem ti pomohl. Granny, granny, granny. Oh, my dear. I knew you'd help me with those ill-mannered boys. My brave man. Triple kill. Monster kill. Birthday present for you. No, jaký máš darček pro mě? And now I'm giving it to you. Go on. It's upstairs. On the vanity. I think you'll cut a nice figure with it. Remember how we used to dance? Dobrá, uvidíme, koukneme se, že je to upstairs, než to na schodu. Everyone wanted to come. Já tomu rozumím, Ramburn. Len bol som zaujímavý, čo mi povieš. Je toľko vecí. Čo je toto? Ďalšia runa, super. I hope you like the little gift I got for you. It's the least I could do for turning those louts away. I can't bear these Bottle Street children. Dobre. See to it, dear. Dobre. Collector gift from Granny, to jsme spravili. Ale to je úplně správně. Breaking to doktorami flat covering. Bolenár, počkej, ještě zachráním tohto týpka. Koukněme, jaké máme nové síly. Máme kolko týchto run? Dve. Svarm. Toto se nám bude hodit. Zastavit čas. To chceme. Já vím, koliko. Mám to napadlo, čo urobím. Dobre. Abo čo poviete, keby som toto spravil? Spomalím si čas. Keep away, or I'll slit your record for you. Stay away. Ani sa nevedel, čo sa stalo. Treba byť poriadok, ne?
Vrtok to se zachránil už asi tak 10krát. Dobré, chod starý. Na zaujíma, chvilku budem sledovat, kam půjde, aby som viděl, kam ho mám sledovat. No, hovoru, že má nějaký obchod. Ale sobě. No, aha, tu má ten obchod, ten kemper starý. Nevím, či je tu, alebo možno, že tu spí. No dobré, otvoríš něco? Počkej, dobré. Want to look at some of the things I found? Good prices, I swear. Okay, then to ukážeš. Okay, not now. Let me see what you got. No, dobré. Dobré. Náboje. Aké je to? Bullet stolen from guard shipment. Guard bullets. To jsou nějaké blueprint. Nemůžeme něco. Diagram for stability multi-lens array. Sokol formula. Are you mad, bro? Všecko drahé jak kurva, to si nechaj. Zachránil jsem ti prdel, ale nic se nezostal. A jdem to tam ještě vyčistit hore. Toto, ano, toto má. Koko nebo do pištoli žiaden. Máme zapalné šipky, normálne a spiace. Máme to. Gangsta style, opak, jeep my style. Mám tam Lintox to. Counter-Strike, víš tu? Čo je tu moje Piero z Premedy. Máme Counter-Strike hrajú v kuse. Dobre, toto sme vyčistili. Aha, na budúcu jednu podstatnú vec. Dobre, ja to zistím, že to je tento sank. Aha, tu je hour, minute, second. No, jak to ujebe celému tu? Ball of light, Javani, doktorčke, pozrieme na toto. Objectives, ok, exceptions. No, príme sa pozrieť na pána Javani, on to je sekundárny quest. Na co to sem dostanem? Si robíš kozy, ne? Povieš, že sa tam nevieš dostať. Ale... Ha! No, dobré. To je sranda, to sú všetky možné srandy. Vidíte, tento olej, ten sa používa... Tento olej se používá jako palivo. Rybí olej. Či bez verlipí, tak. Nějaký mamkin journal. O, pičovina. No to čo je? Nič. Jednoznačně jsou mrtví. To bylo to stará. Dobre, tak to spravíme takto. Tak týchto sa vybavil. Zapálené šipky 3. Takže... Tuto sa bude na niečo zjesť alebo ukradnúť, jasné, že hej, klasika. Peniaze sú vždycky treba v tejto stolto v svete. Ja som tu, to je štvorka.
No to je jedno. Máš to nějaký quest, Wall of Light. Nějaký, vidíte, to je nějaký bone charm, nevím na čo to je. Nečítal jsem si to ještě. Nějak extra. No dobré. Dobre, ja viem, že to tu je, ale... No, vyskúšame niečo, no, dúfam, že sa zabijem. Jak som to ojebal? Ne, ty... To si robí kozy, ne? To zlatých som našiel. Čo je to napísané? Darde plus Gwen. Uiii. Ešte to rybičky, že sú tuto vo vode, ak môžete vidieť. Ja sa to nemôžem, to je chyba hry, ne mňa. Ja som dobrý skokan. Ty vole, zasa dorazím. Som. Dobre, a toto nám ukáže ďalšie tie sekundárne questy, aby som to mal označené, ty vole. Ideme do tých jeho ofisí. Runaj kúsok odtiaľto. Všetky riny si treba. A týchto som tu pozabíjal, čiže pohoda. Ja viem, nešiel si ma. Vidíte toto tu dole, tieto potvory? To sa volá krysa, alebo potkan klasicky, lenže ten potkan... Keď sa nasere... Dobre, ty tu čo robíš? To je tuk nejaký. Boto Street. Kavóny office. Blink. V tejto hre máš veľmi veľa schopností, ale ako som si práve všimol, som si vystrelil ohnivé šipky. Ale mám ešte nejaké iné našťastie. Keď tak zoberieme, ani sa to neoplatilo im tohto človeka alebo túto strážca zabiť. On nemal v sebe absolútne nič, možno že ho obrali, ale neviem. Jaký zlý, ja som ich ma zapálil, upálil a ešte dorezal. Dark Vision.
Jako můžeš to hrát jako aj míru milovně, ale nevím, či tě to bude bavit. Akurát. Máš třeba? Takéto patkany jsou nepřátelé štátu, jak to já hovorím. Čo s tím? No, si ho nevšimnul. No to nič není, ale je to stále dosť tých patkanov. To ma posera. Aby na mňa zautočili patkany, to je... No by ste mi chce vy... Je strašné s tými potvorami. Dobre, jdeme do tej pracovne, pokiaľ sa tam dostanem. Teda pokusím sa tam dostať. Som dosť doráňaný, ale... Kúkneme. A... Budeme cestení. Kde sú nepriateľi a ktorým smerom pozera, tu je druhý. Čo si sa zbláznil? Veľa potkanov. Dobre, tento mŕtvý, ešte jeden tu bol. To je krása v tom, že... To je veľce jednoduché. Jeho obkašľač. A on sú dvaja. A my hľadáme túto... pracovňu doktora Galvániho. Takže sem ideme. Office of Dr. Galvani, OK. Uvidíme, čo tam nájdeme. Každopádne, hra je veľmi dobrá, kvalitná. Ja vlastne... môže sa stať, že kľudne táto hra bude hrou roka. Aha. No dobré. Break into the Galvani Boulevard. Jak to s nimi urobíme? Dark Vision style. Nikdy se to nepodarí, no.
No, tak jenom jsem zabil Stelton, no a už ostatok jak ty. Někdo si žije pěkně a někdo si žije... Whisky pro všetky. Skvělé. Kapičovina. To je sranda, on tu máte potkaný. To nebyl dobrý nápad. Tak, zežertej. Dobra, já jsem to potřeboval sem dostat. Vidím, že se krobila. Jsem zjistil, že treba všetko brát toto zavrvé, aby se sem za mnou nedostali ty kurvy potvorské. Máme tu dva šipky. A bežné náboje, se z toho si teraz zabijeme. Hladaný. Klasických crossbow tu mám dost podle všetkého. Oh bože. To bylo blbý nápad jich vypustit. Další double kill. Ale víte, co jsem si všiml? Že vy to máte na celé obrazovky. Takže urobím jednu věc teraz. Saveol jsem si to. Ano, saveol. Ještě si vytvořím nový save. No vy vidíte, má vlastně tu pušku, čo je dost nepochopitelné. Steampunkový svět je nádherný, milujem to. Já si to ještě rozložím a urobím jednu věc, urobím toto. Nechápem jednu věc. To je divné. Vypnem tento screen region, že na chvilku jich neuvidíte. Vypnem Dishonored. Tak, a tak toto spravím.
Nebojte se ničeho, koupil jsem si Savo. Teraz by se to mal vidět lepší. No to já to vidím na celou roky, hurá. Scale form. Už jsem teda obraz opravil, čo je super. Tady se to mohu trošku rozhýbat, nepotačať. Píš to. Regular bullet. Já vlastně rád okladám bohatých v této hře. Aby se povedal, že to má je... Nenajde mi kód. Na tom toto není. V tomto trezore ten kód musí někde tu být. Ale kde? Tu jsem bol, jo. No to to bude. Kusíme 287. Vyskúšame toto, možno sa trafím. Čo, či sa zbláznil? Tak to je ono. Uha, to je 100 zlatých. A v samotném titíku jsem našel to číslo, tak jsem to tak zase nejzkusil použít, fakt to bylo ono. Ty vole, potkaný v dome. Je strašné, fuj. Infekci můžu prenést. No, dobré, tak jsi mrtvý. Toto je vylutované, toto poschodí, jdeme se pozrieť hore. Ale to použijeme Dark Vision. Aj boha, jednu šipku jsem zbytočně vystrojil. Ještě se dá zobrať. Vypněm to. No, motylkou ne každý sběra. Zjistil, že jsem, že obrubujem demolovat mu dom.
No čo, nebude mi Johnom kniha všetko poprehľadáme najprv. On by tu niekde mal byť za prvé, tak ho zabijeme. To zatvoríme. A to zoberieme. Aha, ale sme tu niekto dverami. Tam bude ten hajzlik, ale necháme ich zatvorené a pozrieme si ostatné veci. Čo tu sú? A čo myslíš, že môžeš jediný ruť pokusy na úloh? Ale prd. Nejaká blbosť. Co? Som sexy, ja viem to. Zoological survey describes only the ordinary rat, which means plague rats have only been here for 5 or 7 years at most. This was not a gradual migration. Could they have been introduced on purpose? Čistka, čistka. Bola nejaká podpora v tom vnútri. Asi sa mi zamrzol čat, lebo vy ako nejak si nekonverzujete so mňou. Dobre, vyskúšam to, napíšte niečo do čatu, lebo mi sa zdalo, že ako nič sa nedieje, takže to není dobré moc. Aha, fakebook, jasné. To je hajzlik. Čo prečo sme prišli? Fujha. Samozrejme peňažky. A tu sa človek dokáže zavrieť. To je aká toto. Dobre, zavriem túto. Dobre, teraz kam? Odtiaľ to preč. Ukrval som, čo sa dalo v tomto dome. Zabil som všetkých. A prečo nie? Tam dole sú nejaký hajzel. Asi iba dvaja tu boli.
Ahoj. Není to něče najdeně? Jsem si vylepšil život trošku. No asi ne. Super, takže crossbow bolt. Koľko jich máme normálně teraz? 10. Jasné, pohoda. To skláme. A jdeme od čeho to preč. Ještě jsem vás poprosil, tom hore pod Big Eyes TV napísané máte tlačítko, že být skalný. Takže vás poprosím ho mačknout. Mě to dost pomůže aj vám. Teda, vy budete informovaní o tom, že kedy mám live stream, no. To je myslím skvělá věc. Můžeme čat, co je toto tu. Also done when distillery. No v další části nepřátelská zóna. Píče, tak dobré, blink. OK. Tu jsou dvaja. Vnútri jeden. Všelijak se to dá obísť. A všelijakými spôsobmi ich môžete zabiť. Môžete sa vyzývať ich smrtiach. To sú traja. Štyria. Rozišli sa, takže... Ale máme šancu... si dať koláč, ale ne. Say, when's Slapjaw coming down? Not till the next batch of elixir's done. He'll want to check on things. Then you better get... Urobíme to, to zpomalíme čas. Together, huh? Everything's fire, Rush. No bylo rychle. Až motry jsem povedal, ale počil jsem mi to. A byl to bylo dost brutálné. A ty to zmysly dokonce tak zalakali. Dokonce těch šípěk normálních. 5. Na čem jsou způsobili? Já nepotřebuji spojat ty šípky. Majsterský kouč. Já se nevím, vypnout elektriku. Disable security. No tak všichni jsme se zbavili veľa problémů naraz. Hlavu mu to prvou strojilo, ta šipka. Takže super. Pozrieme se, či ten typek, čo tu bol, není tu. Destiléry. Ruta, peniaze. Kukneme,
Tu bol niekto. Už vychladávajú. Nějaký recept. To jsem strol. Nepozeral tím to. Kdo se na ten hajtlik všiml? Takže... Ne. Rovno umáčili. A i z klobu komu to uletělo. Dokonce i z klobu komu. A, je to sranda. Vidíte, tu je. Aby bol som mal problém. Vidíte, jak ta šipka mu z hrude vyvonžuje. A do krku som ho trafil. No konečno. Smrť môže byť aj zábavná pre niekoho. Jaká srnka. A čo to urobí? Aba jasné. To bolo to, čo som... Ten tak umrel. Lebo som ho zapálil, čo je pochopiteľné. Ale keby bol normálny, tak je doteraz. Bojsko na zem. Mrtvý, mrtvý, idem sa pozrieť hore sem. Promixty mine, barbová pištoľ.
plných botů, to potom, když půjdem dole. No, klasická. Člověk se musí stále zásobovat, či už je to vré, alebo v skutečném životě. Aha. Opa destiléry, opa destiléry, opa destiléry. Sranda. No i teraz jsem něco našel, co jsem neviděl, že to něco je předtím. A i teraz. Peníze se vždycky hodí. Hello. Aha. Už mi to zase jebe tým myšám. Žiadne útoky nebudú. Ale my sa zažme zbranili, ty vole. Potřebujeme se dostat. Potřebujeme se dostat hore. To je strašné s tím potvorami. Dvoch som vybavil bez toho, aby ma napadli. To mám dobrý, ne? Ja budem si chvíľu požívať tie spiace šipky. To sú najzácnejšie vraj. No skúsim ich predať, takže... ...tým klasické. Podľa všetkého nemám zamrznutý ten čat, lebo absolútne nič nevidím, že by ste niečo písali. Buď to, alebo fakt nič nepíšete. Ale podľa toho to asi je chyba na mojej strane. Nějaký nápad? No, dobré, Studio Dirt Crew 7. Grony Rocks 40 metrů. Attention, Dunwall citizens. Report all deceased family members to the local dead helm. I knew you wouldn't disappoint me. Now I can stroll along the waterfront in peace. And don't think I've forgotten your little gift. Go on upstairs, dear one. Uzas. Co tam se mnou stalo? Chce staré robiť? Starý to dobré jebe. Vlastně žerunu. Tu je čtvrtá runa, 150 metrů ode mě. K
tak se k ní dostaneme. Ale koľko máme týchto? Aha, to jsou vlastně také perky. No koľko mám těch? You have jednu runu. Precision. Toto se nám bude potom. Toto na čo tu máme. Wind Blast. Shadow Kill. Ukáž, čo má starý, ešte raz. Nedá sa to niečo predať, aj ty vole? Se srdce. Tak to zabijeme potichu. Muselo boť. Oni absolútne nič u seba nemajú. Čiže koľko som ich sejmul s tou šipkou. Tento to určite chytil do ruky podľa všetkého. No práve na to, ktorú som si myslel, že to schytal sa hodina. Je strašné s tými strážcami. Tento dostal. A keďže vieme, že toto nepotrebuješ, uvidíme, čo zastane. To som chcel. Ty ma nájdeš, čo? Si nemyslím. Umreš tak, jako ty tvoji kamarádi, krpatý. Bude tě to boleť. Ani nebudeš vědět, odkud to přijde. Bude to pomalé. Starý je tohle. Dobre, takže ďalších sme ich vybavili. Ale... je 36 metrov toto. Jo. 4 zo 7, či ešte 3 rúdny tu musia byť. Ty vole. Kurva, ale celé je dosť.
odpadka jeden. Hitler Square. Aha, to jsem dojbal. To byl blbý nápad. Aha. To je skvělé, že každá ta věc je otvárateľná, že všetko se dá prezliť a všade můžete jít podle všetkého. No, všade ne, ale... Tak to bolelo. Jajajaj. Čo oni mi dajú pokoj za chvíľku? No strašne s tými potvorami. Kto tu obetovali? Koľko mám run? 2. No toto budeme 4, ok. To za nám bude hodiť a nejak nie, že nejak. No zase to je takto ujedať, dáme uložiť, zásali sme. Vlastne toto je taký Ezio v steampunkovej dobe. A neskutočne ma baví. You are in that mask. I know who you are and what you're here to do. And I can help. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the void, I'll buy you 100 drinks. I have poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go gather some firewood. Feels good to stand up straight.
Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily. So kill Campbell and make it quick. Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there. Campbell is meeting with a guard named Kernow. And word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help. Urgent rescue to Martin. Трошки се не подоба. Boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch. Йо-йо, дякуєм. Дочекай. Wanted. Tak to vyzerám. Corvo Tatano. Či Atano. Reward who will be paid in the city was potential reward offered by private citizens. Ale s tou maskou jsem mluvil mocnější. To milujem na to, prostě moštěl jest jak mačka. Blink. Seen the heretic's brand used? No, it's a rare occurrence. But I did spy the face of one so branded, a former member of our order, of course. Out on a retreat, we passed through a temple and saw him begging. What were his crimes? Who can say? Uspíme ho? Co povíte? Or even the higher himself, who violates our codes and must be cast out permanently. A aj tak, nemôžem ich nechať živých. V tejto dobe nechať. Pochopíte to, ne? Je mi ľúto. Je strašne veľa vecí, čo sa dá ujebať. Pardon. Uložíme. You stay away. Branding industry. Task. Ne, notes. Objekty and objectives. Primary task. Primary hierarchy. Heretic spent. Jak to ľahko dá. Áno, rozumiem, je tu viacej možností, jak dosiahnuť.
Myslím, že jsem našel to, co jsem chcel. Takže to se můžeme dostat, kam potřebujeme. A zabít všetkých. Úplně všetkých. Ještě raz, jak hovorím, tato hra je sponzorovaná obchodom www.kimgame.cz na nejlacnější kouče na hry. Víte, čo spravím? Spad se šipka. No. No, byl jsem. Nech se to dá tam tohle. Je jako... Já myslím, že tento štýl je v pohodičke. Je to velice dobrá akcia. Určitě se ta hra oplatí koupit, čiže... Nečekajte, kým se vyprodají všetky kusy, aby si mohli do toho lutovat. No, uvidíme, čo nás prekvapí ale v tejto hre. Toto... Odpadni. Někdy je lepší jedna lepší. No čo? No dobré, on ví, že jsem tu ten blbý, tak za čo teraz? No že keby se to otvorilo, tak jsem v piči. Jaké sraně, čo je toto? Já se znovu... No, uvidíme, co se stane. Bohom. O bože. To není pes, to je hyena, alebo čo? Ahoj. Dvíhaj sa. Niekedy je lepšie.
tak to se opýtám, no či jsem... Are you mad, bro? On se dostal z klietky pomocou mojej ruky a pretočil se cez klietku. Mám to natočené vlastně tým pádom. Dobrý buk, čo? No počkej, hajzel. Oh, bože. Už zas. Ty vši jsou fakt šialení. Má to znutra dobrý tu klidku. Svět plný zúrivosti, zlobí a nešťastia. Musím se dostat jako Krisa. Zaujímavé toto. Strašné. Fůjám se to krmil živo pod... teda... Ležací jazyk. Tu je ten kód. Ležací jazyk. Ještě raz. Dá mi to do Google, co to najde. Hmm.
Preklad dáme, line to funguje. No, vám to. Serem na to, možná si to. Očekaj, jaký je to quest? Jo, 3 kila, v pohodě. Curse those fools in Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now? Tyrem, or Lord Regent, as he asks us to call him, seems to have faith in all the Sokolov security devices he's put up all over the city, but I'm not so sure. At least the girl has been moved to a safe place. Visiting her twice a week has given me ample opportunity to inspect the facilities, as they say. So there's an upside. Na 500 zlatých, to se oplatilo pozerať. For the outsider himself has these five attributes by which he hopes to defeat the righteous. Čo? Ještě někdo? No, je po nich. A
Ani nevěděli, co se stalo, ne? Dobré, dobré. Tak, spravím, to bude lepšie. Si zoberte, že v takomto svete žiť, tak by sme si fakt asi urobili také harakiri. Odtiaľ to som priliezol. Tam som ich viažik zabil. Mythic Chamber. Počkaj, to je Mythic Chamber. Jako můžete to úplně jiným způsobem prejsť, například vidíte takýmto štýlom. A to je iba na vás, jak se rozhodnete. Mně se nechce plížit, ich všem všetkých prostě pozabíjať. Další někdo? Dobrá. Baví ma to, kurva, baví ma to. Aj vás to může bavit. Jako jsem už vzpomínal asi třikrát. Dá sa to teda už pomaly zakúpiť u našho... Back to the beginning. It was Martin's plot to break him out of Coldridge prison. That's clear enough. But why Corvo? The one man feared throughout the Empire. He's as bloody-minded as they say. Smrť pre všetkých. Ani to nedočítal. Se dalo zobrať. Máš celkom veľký priestor. Všetko treba zabiť. Give us a name at least.
She'll be found. My men are searching district by district. The poor girl. Callista's a resourceful one. Probably found a safe place to hold up in all this. If my overseers hear anything. Ech, smrtiplní vykoupením. Toto bude pěkná smrť pro nich. Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained. Time? I don't understand how this got so unpleasant. Oh, I agree. Rozhodně jak pravý vrah. Will you have wine? It's a Chivian rip. Stop! Damn it! Someone's down! Oh, I'll find you. A body! Someone will pay for this! I know you're here somewhere, scum. Who'd you call? I won't be catching this, my bastard. Nicky Book? No, ale po ňom. Všichni raz umreme, ale oni umrou skôr. Jejíž pravda je. No dobrý bug, inak by som nemohol všimnúť za tým oknom. Mal si možno všimol nejakých mŕtvol. A tým pádom... No preprúka, že to... Aha, jasné, týba, mal som tieto dvere zavrieť. A nevadí. Ja nepíte sa, nebude konať. Peniaze. Strašná smrť. Koľko mám tých batérií? To sa mi bude hodiť aj glita.
Když mi půjde, že 5 vyza... Ale chytrý to půjde. Potvor jedný. A čo vám to pištolky nepoužívam, ne? To sa mám... Ale určite mám nejaký iný kres, ne? Ne, myšom kvíľa, myšom... So, it's just a little cough, but fine. I feel completely fine. Fuck you. You have a plane, huh? Get down. Oh yeah. Myslím, že ten pes nevie otvoriť dvere. Dva nula tri.